Aj krátky tréning môže byť efektívny. Dneska som mal len hodinku na tréning a dobrú regeneráciu, tak som si fúkol na bicykli intervaly v kopci a bolo to mega vyživné. Aj ako viem, intervaly sú veľmi dôležité pre rozvoj nielen vytrvalosti, ale aj také silovej adaptácie a laktátovej adaptácie a výkonovej adaptácie. To znamená, že zvýšenie všeobecne, respiračne, srdce, kardiovaskulárne. Takže ten intervalový tréning je nevyhnutná súčasť, nielen voľné vozenie sa na bajku, alebo behanie, alebo plávanie. Tak odporúčam, aby ste aspoň 2-krát do týždňa, niektorí môžu aj 3-krát do týždňa, záleží aký majú režim a koľko majú tých kardioaktivít, treba zaradzovať intervalový tréning, akýkoľvek. Hej, ja som napríklad bol dokopy 25 minút, 7 kopcov, ako mi to vyšlo, dole som sa iba zviezol v rámci terénu a zase som šiel ďalší úsek. Môže to byť opakovaný kopec, môže to byť tak, ako ti to vychádza, striedavý, čiže akýkoľvek zvýšený stimul, zvýšené tepy, zvýšená námaha, zvýšené dýchanie, zvýšený laktát ťa bude adaptovať, zvyšovať celý potenciál tvojho organizmu a posúvať tvoju výkonnosť, zdravie vyššie. Takže pozbudzujem intervaly.